Ale pičo. Ale sedíš dole. Slaví ho? Áno. Si na nervy? Nie, ja som natáča. Počkaj, Mára má také krásne lítko. Vítajte ju. Nemôžem. Tak vylíš ju. Akože dobre? Ja mám manžela, ty ho poznáš, tak nepodvádzaj. To je pravda. Nemôže ma vylízať. Ty ne. Ani ja ne? Ty ne? Ne? Prečo? Lebo poznáš pumpinu. To je pravda. Do piči, nemôžem ani vydýchať, ani vyfajčiť. Lebo vyfajči palce na nohách. Nemôžem. Veď Tam si robiť francúzsku onu. Manikúru mám ja. No alebo to mu Ale ten, čo mal on. urobiť. Kokos to prestať! Ale ja by som A máme to na fotke tu tam. To ukáže aj Monike. Mára, vieš, čo by som chcela? Čo? To piče, to má Monika Urbov. Nikoho, že... Tvoj pár tak strašne brutálne. Ty? Umeláčom? Ja. Nie s umeláčom, Milata nie doma. A koľko z toho vypila? Asi násadku, alebo čo? Koľko si vypila? 2 hrušky. Ale čo je, ojebávaš. A 3 maliny Dve a fľaše? 10 horcov. Bravo. Ja, moja noha. Moja noha. Počkaj, Supermarket. Ne, príde, Ne. ja to vrátim. Dobre, idem s tebou. Bez nás? Áno. Ty sa hambíš. Kakao radáča, hej. Ne, ja to tu šibe. Ne. To mi nefunguje. Prečo som nepozrela Lindu? Čo? Lebo Linda je už úplný socha. Ako? Linda je socha. Počkaj, to sa... Čo ide, Jaká aha. socha? Zíčko, keď sa prebere. Máš to na úplne v pohode? Není. Ale prosím ťa. Lebo ja som tu na piču, bo som Lindou. Po cudzím čo?